Je to kvalitka z Rakistavu. Montoval ich na easy pasy. A ja som musela za kúrenie ešte doplácať. Zajte sa na tie fajnové okná popýtať do Rakistavu. Tam ti súprovo poradia. 400 metrov. No, užite teraz montáž na pásky v cene štandardnej montáže. Pásky bránia vzniku tepelných mostov, plesní a vytvárajú zaujímavú úsporu na vykurovaní. Viac na rakistav.sk. Rakistavu.